Louisiansky leopardí pes je veľmi energický, dominantný a tvrdohlavý typ psíka so silným púdom na lovenie. Je kľúčové, aby mal zvládnuté privolanie na najvyššej úrovni. Alan bol pred kempom neovládateľný, nepoznal žiadne pravidlá prechádzky a častokrát ušiel svojim majiteľom. Podarilo sa nám začarovať aj toto nezvyčajné tvrdohlavé plemeno? Posúďte sami. Volám sa Matúš Giacko, som profesionálny tréner psov. Keď sme prišli pre psíka ku chovateľke, tam sme už videli, že je nejaký problém s ním, aj keď sme ho nevnímali. A ako náhle prišiel domov, tak bol taký skôr bojazlivý, nechcel prísť k človeku, nechcel sa pohľadkať. A s odstupom času, keď sme chodili na prechádzky, v začiatku to bolo fajn, ale neskôr pri tých prechádzkach začal ťahať, s ostatnými psami vlastne nevedel vychádzať, trhal na vodítku, ako náhle zacítil nejaké zviera alebo uvidel, keď sme chodili na prechádzky k lesu, tak v podstate bol neovládateľný. Nedalo sa s ním absolútne chodiť na prechádzky. Alan počas prechádzok vlastne musel byť stále na vodítku, lebo na voľno som ho nemohol pustiť, pretože by som ho už nechytil. A veľakrát sa nám aj stalo, že nám utekol z domu. Ako náhle zacítil príležitosť utiecť, napríklad keď sa otvorila brána a auto chádzalo do dvora, tak utekol a čím ďalej, tým bolo horšie ho chytiť. To tak, že som ho naháňal aj hodinu, dve po lese, po dedine. To stal taký prípad, že v podstate pokúsal poštárku, vtedy som dospel k záveru, že v podstate potrebujem pomoc. Po 3-4 dňoch od začiatia kempu som dostal od Matúša video, v ktorom som videl, ako môj psík reaguje na privolávací povel. A zostal som príjemne prekvapený na to, čo dokázal vlastne Matúš za tie 3 alebo 4 dní. Poslal mi potom video, ako sa prechádza s ním po meste, čo predtým nebolo reálne, že by som s ním išiel niekde do mesta alebo do nejakého rušného prostredia. Keď Matúš priniesol Alana z kempu, konečne som mal pocit tej istoty, že nikam neutečie. Prišiel Matúš s autom, otvoril kufor, vypustil Alana vonku. Ja som nechápal, že ten pes neuteka a bol pustený na voľno. V okruhu možno 10 metrov sa prechádzal a nešiel vôbec ďalej, čo bolo úžasné. Nové pravidla nebolo problém dodržiavať, zvykol som si na to celkom rýchlo. V podstate každé ráno, aj každé po obede som chodil na 15-20 minútové prechádzky, kde sme dodržiavali v podstate tieto pravidlá, ktoré Matúš nastavil. A teraz po roku v podstate tieto isté pravidlá dodržiava a nie je s ním absolútne žiadny problém. Pamätám si na jednu situáciu, ktorá sa stala rok dozadu, bolo to ešte pred kempom, kedy sme sa na prechádzke stretli so susedovými psami, mali sme ich obaja na vodítku a nevedeli sme tých psov udržať na tom vodítku. A teraz vlastne po roku, kedy Alan už prišiel z kempu, tak sa nám stala taká istá situácia, že sme sa stretli takisto na prechádzke, akurát, že som mal Alana pusteného. No jeho oči otvoril, ja som mu aj povedal, že ja som držal tých dvoch psov, ale som pozeral, čo ten pes robí. No tak skákal k nemu. Hovorím, toto ide. No preto som sa pýtal, že kde ho dal cvičiť. A pýtal sa ma, že či je to vlastne ten istý pes, alebo je to úplne vymenený pes, ktorý počúva na slovo. Ako ste ho dali do medu?